Takže čaute ľudia, vás vítam u nového videa a dneska si ideme zahrať o Fortnite. Lebo to je nová sezóna a hovoril som v minulom videu, že keď tam síce bude tak lajkov, síce není, ale sú tam 2. To je aj pokrok, ja viem, že to je málo, ale pre mňa to je veľmi dobré. A ešte keď začneme hrať, tak by som vám chcel strašne poďakovať za 460 odobrateľov. Blížime sa k 500. A ešte predtým, jak pôjdeme hrať, dajte like, odber, zvonček a ideme na to. Takže konkrétne ideme Battle Royale buildy. A sú tu nové zbranie, nové schopnosti a všetko možné ďalšie. Skiny, Battle Pass, pekný napríklad. A Mysterio, to je taký záporak tam, to je taký, čo má medailón, tak to je najľahšia lokácia, kde môžete padať. Mne sa tam tak strašne darí. Fakt. Ja som z toho vyhral už 7-krát som mi zdal. Áno, 7-krát. A 4 korunkové viny. Takže ešte raz by som vám chcel poďakovať za neuveriteľných 460 minút. Ja som na začiatku si myslel, že skončím tak na 100 odobrateľov a potom to už nepôjde. Ale vy, moji fanúšici, by ste ma prekvapili, vy ste normálne toto. Ja neviem, veštica Rolanda. To som sa bála. Dobre, a tuto padá tak strašne málo ľudí, že nechcipnem hneď na to. Lebo v tom baráčku, jak som chcel ísť do toho 3., tak tam je taká Avengers čestka. To je nová čestka, z toho konkrétne padá Kapitán Amerikov štít. To hodíte a to sa odrazí. A toto boli 2 uziny, som ho vypalil jak neviem čo. A teraz tohoto garda zabijem, lebo chcem od neho zbraň. No nemám nejak dobrú, ale teraz sa mi to hodí. Teraz brokovnicu. Skúsim ísť do tohoto 3. a zabiť toho typka, čo tu bol. On to nevybral, tak to je inteligent. Pozrite, z tohoto padá táto. Hociaká zbraň môže padať a potom Kapitán Amerikov štít. A pozrite, to keď hodíte, tak to je toto. Za 60 damage to dáva. To je, ja neviem. To je tak strašne OP. Chápeš, keď to tam dám, tak to sa odrazí úplne niekde, akože na toho super. Takže keď to dám, že napríklad tuto stojí ten super, tuto, a ja to hodím tam, tak to sa odrazí sem. Tak strašne úplne. A teraz si dám toho biga. Idem na Mysteria teraz. A? Čo? Milese, Moralese. OK. A teraz o Mysterio, tak poďme na Mysterio. Blízko. Kde bude? To je. Není všetko tu je. Price, wow.
takáto brokovnica. To je vlastne tá nová brokovnica, ale nie je strašne. To je na diaľku aj na blízko. Tá brokovnica je na diaľku aj na blízko, to je proste neskutočné. Na diaľku, keď máte asi tak 30 metrov, tak to dáva asi 30 damage. To je fakt dobré. Mám strašne málo HP. Nice. Aj toto je nová zbraň. Nejaké rýchle AKčko. Pozrite. Počela rýchlo. Počela. Rýchlo to je. A teraz vlastne pôjdeme pušovať nejakých. Počkaj, zoberieme si tu ďalší fizz. Prečo nie? A ideme hľadať nejakých medailonov. Máme sem, to nikdy ešte neminulo. Ale to asi tam nedobehnem. Kúkneme, že či tu není auto. Niekedy býva auto. Chcel by som dosiahnuť ešte 1000 odberateľov, lebo to by bolo veľmi dobré a ja by som bol od toho strašne šťastný. Lebo ja som chcel dosiahnuť tak maximálne 100 odberateľov. Som si myslel, že už sa to tam zasekne, bude dostávať hejty a tak. Chvíľu som dostával, ale ja som trpezlivý. Ja čakám. A počkal som si do skoro 500. Teraz ideme na ten medailon, lebo ešte nikto nezabil. A môžeme ísť. Keby ste sa pýtali, že čo tu tak niekedy na videách škvírka, tak to je môj vtáčik. Nie, akože nemyslím to tak, akože môj vtáčik, ale andulka. Budem mať fajta. Dovolil. Nice. Dám rovno shield a pôjdem na ten medailon. Tak aj možno ísť. Štáť to môžem. Si kokso. Tak ja si nedostanem řidičák podľa Čechov. Hej, napíšte mi do komentáru, že či ma sledujú nejakí Češi. Ja ináč, lebo podľa mňa ma sledujú iba Slováci, ale nie Češi. To mi je jedno, že ma označil, ale chcem ísť. Teraz bude za mnou, dobre, ne? Nie hore, je hore. Jak sa dostal hore? Má jedno. Nice, kde loot? Nice. Oj. Ale možno to je... Nice.
to zoberiem. To je tam posledný medailon, som za. To som neviditeľný. Najlepšie, čo robí tento medailon, sa vie neviditeľný. Mal som sa vyhovovať. Pre to video to bude všetko, takže čaute a tieto novinky sú z tejto sezóny na Ondejko. Čaute!